Milé kolegyne, milý kolega, stroj času zatiaľ nemáme. A predsa môžeme preklenúť vzdialenosť 90 rokov. Umožní nám to dramatizácia, ktorej autorkou je naša múza histórie Ľubka Tarabíková. Pod jej vedením v spolupráci s Radankou Krajčovičovou a Gabikou Krivičkovou ju nahrali žiaci 9. ročníka. Prenesme sa teraz do roku 1932. Pred 100 rokmi sme my, Slováci, začali žiť svoj sen o slobodnom národe. Vznik Československej republiky v roku 1918 znamenal pre nás po prvý krát v našej histórii možnosť slobodne používať slovenský jazyk ako úradný jazyk, rozvíjať sa politicky, kultúrne a učiť naše deti v slovenských školách po slovensky. Vznikali školy od základných až po vysoké. Naša základná škola je jednou z najstarších slovenských štátnych škôl v Trnave. 13. marca 1932 bolo slávnostne zahájené vyučovanie na Masarykovej štátnej ľudovej škole. Taký bol názov našej školy pred 90 rokmi. Nachádzala sa na Kopánke, na pozemku tzv. Vojenského cvičišťa. A hoci základných škôl bol veľký nedostatok, jej vznik nebol vôbec ľahký. Vyrozprávame vám, aký bol prvý školský rok 1931-1932 na našej základnej škole. 7. júna 1931 sa konalo rodičovské združenie, na ktorom rodičia búrlivo diskutovali o potrebe novej budovy školy. Dobrý deň, vážení rodičia. Volám sa Jan Prístach a bol som zvolený za predsedu nášho rodičovského združenia. Hlavným bodom programu je potreba novej budovy školy pre naše deti. Už dlho sa domáhame jej výstavby. Naša mestská štvrť je síce veľmi chudobná, ale býva tu veľké množstvo rodín s deťmi. Naše deti musia denne podnikať dlhú cestu do školy i z nej. Pravdu máte, ale stále počúvame len rečičky, že školu treba. Veď už pred rokom pri príležitosti 80. narodením prezidenta Masaryka bol akože položený základný kamen novej školy. A odtedy nič, stále len reči a sluby. Áno, pán sused. A práve preto musíme dôrazne žiadať začatie stavby. Nestačí žiadať. Dajme ultimátum. Buď sa začne okamžite stavať, alebo deti nepošleme do školy. Vyhlásme stavku. Stavka! Stavka! Súhlasím. Spíšeme naše požiadavky do memoranda a osobne odnesieme starostovi. Skupinu rodičov a učiteľov o niekoľko dní skutočne prijal starosta Trnavy pán Gajdoš. Svoje požiadavky predniesli správca školy František Šándor, učiteľ Hochel a predseda rodičovského združenia pán Prístach. Pán starosta, ako zástupcovia žiakov, rodičov i učiteľského zboru vás žiadame o nápravu nemožného stavu umiestnenia žiakov. Žiaci sa učia vo viacerých budovách. V hospodárskej škole sú síce dve miestnosti priestranné a jasné, ale ostatné ani minimálne nezodpovedajú zdravotným požiadavkám. Pán učiteľ Hochel, no potvrďte moje slova. Pán správca Šandor hovorí čistú pravdu. Školské miestnosti v mestskom starobenci na Masarykovej ulici sú malé, vlhké, tmavé, dokonca často hnilé. Nemáme dvor ani záhradu. Chodby sú tmavé a úzke. Napríklad, druhá trieda chlapcov a polovica štvrtej triedy dievčat je natlačená v miestnosti s rozmermi 5x3 metre. Na ploche 15 metrov štvorcových sa tiesní 52 žiakov. Žiaci sú v laviciach natlačení. V jednom rade sedí vedľa seba 13 žiakov. Okná sú malé a úzke, podlahy sú hnilé. Pán starosta, uznajte, že o úspešnom vyučovaní nemôže byť ani reči. Pán starosta, my rodičia vyhlasujeme ultimátum. Buď bude okamžite zahájená výstavba novej budovy školy, alebo budeme stávkovať. Nepošleme deti do školy. Nemusím vám hádam vysvetľovať následky kultúrneho škandálu, ak by bola stávka naozaj zahájená, pán starosta. Páni, netreba sa vyhrážať. O vašej situácii už dávno vieme a robíme kroky na jej nápravu. Uznávam, že postupujeme pomaly, no ubezpečujem vás,
že stavba bude zahájená, len čo sa vybavia všetky náležitosti. Tento raz sa veci naozaj pohli. O niekoľko týždňov sa stavba začala a 5. februára 1932 sa žiaci presťahovali do novúčičkej modernej budovy. Mala 10 tried, telocvičňu, pracovňu pre chlapčenské ručné práce i terasy. Jej správcom sa stal Koloman Hochel, ktorého považujeme za prvého riaditeľa našej základnej školy. Slávnostne bola škola otvorená 13. marca 1932 na počesť 82. narodenín prezidenta republiky Tomáša Garrigua Masaryka. Otvorenia sa zúčastnil aj minister školstva dr. Ivan Dérer. Na slávnosti odznela báseň od Pavla Orsaga Hviezdoslava Masarykovi i príhovor ministra. Boh požehnaj splná priehrštia, prevzácu nám tvoju hlavu bielu a s ňou spolu pre nás, s ňou, zvrchovanou republiky korunou, kvete bielom na moc, moc jar, udržte. Táto krásna škola, vystavená na chudobnom predmestí drobného robotníckeho ľudu, je pomníkom novej doby, ktorá zhodnotila a povznesla malého človeka, dala mu práva, povinnosť plnoprávneho občana nášho štátu a jeho deťom poskytuje vzdelanie, aké bolo prv vyhradené iba vrstvám bohatých mešťanov a šlachticov. Teraz tu, na periférii mesta, vyrastajú školy pre ľud, aby sa vzdelal, povznesol a vymanil z biedy mravnej aj hmotnej. Takýchto škôl treba ešte veľa. Potrebujeme školy národné a školy odborné, ktoré vychovávajú zo života pre život a prispôsobujú sa potrebám novej doby a nových hospodárskych a kultúrnych pomerov. Júni 1932 bol posledným vyučovacím dňom tohto prelomového školského roka. Ako ho zhrnuli na záverečnej porade? Prosím pani učiteľku Máriu Šurinovú o vyhodnotenie životnej situácie našich žiakov. Ďakujem, pán správca, za slovo, no nebudú to veselé slová. Takmer všetky deti sú veľmi chudobné, nesmierne mnohých trpí pod výživou a zimou. Celé rodiny sa živia pomiami. Deti chodia žobrať jedlo hlavne do kasární, tam vyberajú zo sudov zvyšky jedla. Vyžobraný suchý chlieb namočia do vody a potom ho na sporáku vysušia, aby sa dal jesť. Deti hladom aj omdlievali v škole. Priznali sa, že posledné jedlo mali predošlého večera a to len čiernu kávu. Žiaden chlieb či zemiak. A hoci bola od polovice novembra poriadaná mliečna akcia z mestských prostriedkov, bola to slabá pomoc. Aby čo najväčší počet žiakov pilo mlieko, boli rozdelení do dvoch skupín. Každý deň dostala mlieko iná skupina. V prvom rade vždy deti nezamestnaných rodičov. Továren Tomáša Baťu venovala najchudobnejším 5 párov prezuviek. Mnohí žiaci sú v škole len v pančuchách alebo na boso. Učebníc má škola veľmi málo.
Kvôli hospodárskej kríze kladieme dôraz len na čítanku. Čítanku majú všetci žiaci. Ale skladali sa na ňu 3 mesiace. Každý týždeň po korune či halieroch. Ďakujem, pani kolegyňa. Ja dodám, že kvôli hospodárskej kríze, ktorá otriasla celou Európou, sa musíme uspokojovať s vlastnými a nekvalitnými riešeniami. Napríklad nám boli dodané lavice v nesprávnych veľkostiach. Kým najmenším deťom z nich trčia len hlavy, najstarší žiaci sa do nich ani nezmestia. Tu je vidieť aj nesúlad mesta s vedením školy. A bude problém aj s ich reklamáciou. Majiteľ stolárskej dielne sa aj s tovarišmi a učňom nedávno utopili pri kúpaní vo Váhu. Ale poďme na veselšie témy. Vďaka novej budove školy môžeme našich žiakov vyučovať oveľa kvalitnejšie. Žiaci sa zúčastnili viacerých divadelných predstavení a exkurzií, napríklad na Bradlo, do Modry a Smolenic. Konali sa besiedky, prednášky a akadémie. Bolo zavedených niekoľko reforiem, prezúvanie žiakov pred vstupom do triedy, mimočítankové čítanie, žiacka samospráva a žiacke zhromažďovanie. Máme prislúbený dvor i ihrisko. Počet všetkých zapísaných žiakov bol 530, 276 chlapcov a 254 dievčat. Všetci sú československej národnosti. Vymeškaných bolo 10 261 hodín. Neospravedlnených 468. Ročník opakovalo 18 chlapcov a 17 dievčat. Milí kolegovia, želám vám zaslúžený odpočinok, aby sme sa o 2 mesiace osviežení vrátili k ďalšej plodnej práci. Taký bol prvý školský rok na našej základnej škole. Chceli by ste ho zažiť a vyskúšať si, ako sa učilo a žilo pred 90 rokmi? A pokračujeme v ceste časom. Múza poézie Martinka Opálková napísala báseň, ktorá mapuje zaujímavé momenty z histórie našej školy. Zarecitujú ju dievčatá zo 6. B. Každý sa vráti rád. Dávno už na tých spomínkach moje ilustriky chápa. Keď prejde leto v svojej škole, každý sa vráti rád. Vraciame sa späť do starých známych tried. Vraciame sa zvon na svoj školský dvor. Knižka vnúka na každý školský rok plno krásnych rozprávok. Spomienky na školu sú prekrásne, no ako ich všetky vtesnať do básne? No predsa len to skúsme, veď už 90 rokov tu sme. 13. marec 1932 otvára čierno-biele spomienky na ľudovú školu na Kopálke. Kolman Hochel je meno prvé medzi tými, ktorí ju až dodnes riadili. Zmenilo sa veľa. Každý, kto tu pracoval, dal zo seba mnoho. Požiar v roku 2008 schvátil naše začiatky, no čas, verný spoločník, čierno-biele spomienky opäť vráti. Rady pedagógov venovali svoje srdcia deťom, aby dnešný svet bol lepším svetom. Tak ako na nový rok, rozpukne snemuňak znovu tie vločky spomienok, zamestnanci naši milí, každý rok nás navštívili. Olympiády, súťaže, šport, priniesli poháre a triumfy mnohé, zdobia náš vestibul, aby sme kráčali z dolačky hore. Dni zdravia a deň, keď žltý narcis zdobí naše srdiečka, každý sa delí o kus dobra a teplé ľudské slovíčka. Na jeseň deti letia ako šarkany a pred školskými bránami sme tu opäť my. Devieta kráča vedno s prvákom, lebo jednému sa kráča ťažšie ako dvom. Kvet zdobia pani učiteľky a slzy tváre nám. Oj, rastú, rastú, deti nám. Tí istí a predsa iní. A tom, čo tam spievali hrdlo. Aj o tom, že pracovať na sebe treba pilno a tvrdlo. Projekty školy sú v Čelovúdame. Dáme, keď Andres želá deťom dobrú noc. A Hrenka má byť zdravotníkom, príde na núdzi na pomoc. Letné tábory, atomík či atomček, plavba po Dunaji, zámky a hrady. Nikdy nám nevezme spojenky na tých, ktorých sme tu mali radi. Všetko najlepšie, milá naša škola, aby si vždy vrúcná a ľudská všetkým deťom bola.
Dosť bolo histórie. Poďme späť do 21. storočia. Múza tanca Janka Pulmanová vytvorila modernú choreografiu na pieseň Adama Ďuricu, ktorá sa volá Spolu. Spolu nám ju zatancujú dievčatá a chlapci z 3. B. A môže prejsť, nech prestretneme spolu. Čo nemyslíš sám, to vymyslíme spolu. Čo neurobíš sám, to urobíme spolu. Nech život preskočí na ďalšiu kapitolu. Spolu šli s dolami a tu najvyššiu horu. Čo nepochopíš sám, my to pochopíme. Ďalšia múza. Pod taktovkou bohyne hudby Zuzky Kostolanskej sa predvedú spevácke talenty z 2. B a zaspievajú pieseň Naša pani učiteľka. Upozorňujeme, že zhoda so skutočnou učiteľkou je čisto náhodná. Naša pani učiteľka slová, učiteľka sedie v teple, to ju nebaví.
žiak Patrik Markusík v školskom roku 2007-2008 sedával v lavici v 9. B. Určite by si nepomyslel, že o 14 rokov neskôr ako triedny učiteľ 2. C bude nacvičovať s detičkami tanec k 90. výročiu svojej alma mater. Je nám ľúto, že zdravotné dôvody mu práve dnes prekazili možnosť potešiť sa z vystúpenia svojich druháčikov. Pulmanová je múza priam multifunkčná. Otextovala melódiu ľudovej piesne a vzniklo hudobné blahoželanie k výročiu školy a poďakovanie učiteľom. Vypočujeme si ho v podaní 3. B. Yeah.
koniec programu privítame ďalšieho bývalého žiaka, Danka Tarabíka, ktorý venoval škole krásny darček. Vlastnoručne vyrobil originálny obal na jednu z našich vzácnych kroník. Zároveň naše srdcia poteší tónmi hudby, výber sme nechali na neho. Nech sa páči, Danko. Thank you.
No, čo povedať? Srdečne poďakovať všetkým, ktorí sa o tento ozaj úžasný, krásny program postarali. Samozrejme, záverečná bodka, Daniková, srdečne ďakujeme a zároveň po týchto našich oficialitách ťa pozývame medzi nás. To si pôjdeš k maminke sadnúť, alebo nie, tak ti bude dobre. Bolo to úžasné a teraz mám ja aj trému, že to, čo som si ja pripravila, to sa úplne stratí v tomto úžasnom programe, ktorý pripravili naše deti a teda spolu s vami. Ale už keď som si to pripravila, tak už vám to teda poviem. Takže, ale ja si to zase musím prečítať. Takže všetkým prajem pekný deň a teším sa, že ste prijali pozvanie na toto naše stretnutie. A v tejto náročnej dobe, že sme si našli čas a sme tu spolu. Osobne chcem privítať medzi nami aj pani viceprimátorku Evu Nemčovskú. Vážim si, že naše pozvanie prijala a teší nás vám čas. Takže vítajte medzi nami. Tiež ma teší, že môžem vysloviť zdánlivo obyčajné a jednoduché konštatovanie. Naša škola oslavuje 90 rokov svojej existencie. To sme tu už počuli v tých krásnych vstupoch. 90 rokov je u človeka vekom šedín, múdrosti, skúseností. Životná sila vyprcháva, entuziasmus sa vytráca, plány do budúcnosti si už nedávame. Myslíme si, že na to už nie je čas ani dôvod, jeseň života. 90 rokov môže byť aj štartom. Štartom do ďalšej úspešnej 10-ročnice, prípravou na 100-ročnicu, bilancovaním úspechov predchádzajúcich rokov. 90 rokov môže byť oslavou spojenia minulosti s budúcnosťou, šikovnosti so skúsenosťou, zdravosti s pokojom. Opäť sa opakujem, čo sme tu už počuli, že písal sa marec 1932, keď prví žiaci zasadli do školských lavíc v budove na Kukučinovej ulici, ktorá mala názov Masarykova štátna ľudová škola. Teraz sa píše rok 2022 a žiaci navštevujú školu, ktorá má názov Základná škola s materskou školou Atomová 1 Trnava. Medzi týmito dátumami je rozdiel 90 rokov. V priebehu dlhého obdobia škola menila svoj názov. To, že sa názvy menili, súviselo so zmenami spoločnosti a podľa charakteristiky doby. Podrobnejšie svedectvá zachovávajú naše kroniky. Z nich sa dozvedáme aj mená riaditeľov, učiteľov a mnoho ďalších zaujímavých informácií. Niektoré sú k nahliadnutiu aj v tej časti vpravo, teda po mojej pravici. A výstavku doľaďuje aj to, čo už bolo spomínané a ešte ja chcem osobne Dankovi poďakovať za ten krásny ručne vyrobený obal na tú našu najstaršiu kroniku. Takže ďakujeme. 90 rokov existencie školy znamená, že jej prach prekročili tisíce žiakov. Väčšina z nich, ktorí začali vtedy chodiť do prvej triedy tunajšej školy, už nie sú medzi nami. Tých niekoľko generácií žiakov, to je história, ktorá je zapísaná v kronike života, v kronike školy. Pri listovaní v nej sa pred očami rozvíja toľko príbehov, udalostí, zážitkov a spomienok zo života žiakov, pedagógov i ostatných pracovníkov školy, že si to nedokážem ani predstaviť. Toľko detského smiechu, veselého džavotu v triedách a chodbách v tejto aj v predchádzajúcej budovy školy. Toľko vypísanej kriedy a atramentu. Dychtivé tváre detí, ktoré chcú vedieť viac, ale aj slzičky sklamania zo zlej známky a nad tým všetkým kráľujúci školský zvonec. Mnohí tu prežili svoje detstvo, naučili sa písať, čítať, počítať. Zostal tu fúzik života, ale pevne verím, že si odtiaľ toho odnesli veľa dobrého a užitočného. U svojho života tu nepochybne zanechalo aj mnoho učiteľov, ktorí tu pôsobili a mnohí pôsobia. Na tvorbe histórii školy sa teda postupne vystriedali desiatky
až stovky pedagógov. Niektorí sa iba na pár krátkych okamihov myhli bez toho, aby stihli ovplyvniť jej smerovanie. No predovšetkým to boli skvelí ľudia, čo dokázali škole vtlačiť nezmazateľnú pečať svojej osobnosti, vedeli a vedia skloviť rozmer vedomostný s rozmerom ľudskosti. S úctou sa skláňam pred týmito učiteľmi, ktorí sú prísni, ale spravodliví, chápu dušu žiakov, poznajú potrebu školy. K práci pristupujú profesionálne, uvedomujúci zodpovednosť za osudy svojich žiakov, tvorili a tvoria pozitívny obraz školy. Som rada, že som mala a mám možnosť s nimi spolupracovať a tiež sa aj mnohému priučiť. Jeden publicista povedal, čo v sebe krásne máš, to rozmnožuj, pyrhy trhaj a kypri pôdu klasom. Pedagógovia a ostatní zamestnanci v školstve sú tými záhradníkmi, čo odstraňujú burinu, aby rastliny mohli zdvihnúť hlávky k slnku. Dobrý pedagóg robí všetko v znamení bohatej žatvy. Najprv preskúma oči svojich žiakov, aby sa vedel rozhodnúť, kde pridať odvahu, kde lásku, kde treba rozozvučať strun citu alebo múdrosť, lebo múdrosť bez vrúcnosti by nebola tou pravou. Múdrosť bez vrúcnosti a lásky je smutná. Svojich žiakov učíme konať dobre. Musíme však rátať s tým, že vždy to nevyjde, aj keď sa veľmi snažíme. Doba sa mení, ale deti zostávajú vždy iba deťmi. My sa snažíme naďalej obohacovať ich hrané detstvo tým, že ich učíme v kolektíve, prispôsobovať sa, navzájom si pomáhať, pripravovať ich pre vstup do bežného života, podať potrebnú pomocnú ruku. A práve v tejto pretechnizovanej dobe vychovávajme našich žiakov v duchu lásky a porozumenia, aby boli dôstojnými nasledovníkmi predošlých generácií. Patrí sa nezabudnúť, patrí sa poďakovať. Moja vďaka patrí vám, milí prítomní učitelia, aj ostatní zamestnanci školy a škôlky za všetko to, čo pre detské srdiečka robíte. Milé kolegyne, kolega, stretli sme sa, lebo sme sa stretnúť chceli. Zastavili sme sa v tejto ťažkej dobe, odložili na chvíľočku tie každodenné starosti a povedali si, prečo nie. Možno mnohí z nás by si vedeli dnešný večer ináč predstaviť, ale myslím si, že je super, že sme si ten čas našli a stretneme sa s tými, s ktorými nás niečo spája. Zvykne hovoriť, že kto neprišiel, nebude odchádzať. Ale myslím si, že všetci, ako tu sedíme, i tí, ktorí na stretnutie neprišli, dokážu s veľkou zodpovednosťou vykonávať povolanie učiteľa a poďakovanie všetkým právom patrí. Čiže osobne chcem všetkým ešte raz poďakovať, zaželať pevné zdravie, veľa radosti z dobre vykonanej práce, pridať kytičku slov, ako sú tolerancia, nadhľad a láska, ktoré určite dokážu spríjemniť náš každodenný život. Preto dovolte, aby som zdvihla tento pohár na našu dnešnú oslavu s príležitosťou na učiteľov a zároveň aj na oslavu krásneho jubilea našej školy, aby sa nám darilo pokračovať dobre. Thank you.